Po ročnej prestávke sa opäť v stredisku paralympijskej prípravy v Žarnovici konala pingpongová súťaž s drevenými lopármi. Športový klub Žarnovica a mesto Žarnovica spolu zorganizovalo tretí ročník netradičnej súťaže lopár turnaj. Prihlásilo sa dokopy 4 ženy a 10 chlapov do dvoch kategórií. A my sme veľmi radi, že sa tohto ročník, tretieho ročníka zúčastnilo znova pár ľudí, ktorí majú záujem troška sa zdravo hýbať, zdravo stráviť voľný čas. Presne 5 hodín trvali v sobotu jednotlivé zápasy. Najrýchlejšie to išlo u žien, ktoré boli len 4. Systémom každý s každým nakoniec tabuľka ukázala tú najlepšiu. Pre tento ročník sa ňou stala Tatiana Trusková. Ako druhá skončila Helena Richterová, tretia Vlasta Šebianová a posledná Michaela Vlčková. Je to vaše prvé víťazstvo? No, po 40 rokoch. A ako často hrávate teda? To teraz pred pretekmi 2 dní sme trénovali po pol hodine. U mužov to išlo o niečo pomalšie. Nič menej zemiakovú medailu v sobotu získal Andrej Mesároš. Na treťom mieste sa umiestnil Dušan Rendla mladší, druhú priečku obsadil Ľubomír Hajdóny a víťazom lopár turnaja 2022 u mužov sa stal Jaroslav Ceglédy. A súperi sa stále dobrí, stále sa zlepšujú. Dobrí sa stále. Aký je rozdiel medzi bežnou hrou, teda s raketou normálnou a s týmto lopárom? No, tak je to veľmi veľký rozdiel, lebo každý je na svoju raketu naučený a tieto rakety každý má rovnaké podmienky, takže je to úplne niečo inšie. Nasledovali ešte štvorhry. Keďže počet súťažiacich v priebehu súťaže pozvoľna klesal, v štvorhrách už museli súťažiť aj zmiešané dvojice. Na poslednom mieste nakoniec skončila dvojica Taška Trusková. Tretiu priečku obsadila dvojica Hajdóny Vlčková, ako druhý sa umiestnil Rendla Revúcky a víťazom tretieho ročníka lopár turnaja v štvorhrách sa stala dvojica Bálko Mesároš. Aké boli súperi? Súperi boli veľmi ťažké, ale s takýmto losom výborným, ako je Andrej, tak sa nedá prehrať zase. Čo vy na to hovoríte? Úplne pohyblivý, strašne rýchly, klobúk dole. Ste prvýkrát takto na takomto turnaji? No, na takomto turnaji, ako tento lopár turnaj, toto je už tretí ročník. Takže keď sme začínali, tak v podstate tá partia je taká istá, ale dúfam, že budeme aj pokračovať. Takže určite nie prvýkrát ani posledný, dúfam, že aj na rok sa zídeme ešte. Ja som druhýkrát. A víťaz. A víťaz. Prvú tohtoročnú akciu má športový klub úspešne za sebou a hneď aj s ďalším sľubom na ďalšiu akciu už budúci mesiac. V apríli pripravujeme 11. ročník 100-metrového maratónu 24-hodinového, na ktorého aj v tejto chvíli chcem pozvať.